Okuliare si dávaj na oči iba vtedy, keď ich nevyhnutne potrebuješ. Prečo? A ak ich nevyhnutne nepotrebuješ, tak si ich dávaj z tváre dole, budeš svet vidieť realistickejšie. A to, že zrazí ma auto, to je práve tvoj postoj k životu, tvoj pohľad na svet sa práve odráža v tom, ako fungujú tvoje oči. Ty vidíš svet príliš rozmazane. A okuliare ti v tomto nepomôžu. Okuliare ti tvoj zrak a tvoj postoj k životu ešte ďalej budú zhoršovať. Všimni si, že ľudia, ktorí majú na očiach tmavé okuliare, majú nielen priblblý, keď má človek čistú tvár, bez okuliary, niektorý človek má normálny výzor tváre, ale len čo si nasunie, to som si už veľakrát všimol, len čo si nasunie okuliare na oči, už hneď ústa sa mu zdeformuje, aj celá tvár sa mu zdeformuje. Toto odnesiem do kuchyne. No tu nás sú. A odkiaľ vlastne čerpáte svoje vedomosti? Z uvažovania. Ale čítate aj knihy, literatúru? Aj čítam, ale to, čo čítam, na tým aj uvažujem. Kto vás najviac zaujal, treba z autorov? Taký, ktorý... Konkrétne meno myslím. Takého není, že by bol iba sám a nikto viac. Takých bolo veľa. Tak napríklad. Veľmi silno na mňa zapôsobil Nový zákon, ale kto bol autorom Nového zákona? Kresťanský Nový zákon, ale kto je autorom? Teda on má aj tak viacej autorov, ale kto sú jeho autori, to neviem. Ale nie ste veriaci. Ja som veriaci, ja verím v komunizmus. No dobre. A myslím knižky, ktoré sa zaoberajú prírodnými vedami. Viacej Tolstoj a Goethe ma najviac na mňa zapôsobili. Ja som viac zameraný, nie že na prírodné vedy, ja som zameraný skôr na psychológiu, filozofiu, ja by som to nazval, že som najviac zameraný na filozofiu. No dobre. Pozrieme sa ešte na tie pomôcky, na čo slúži treba. Ono to vyzerá skôr ako reťazky. No však áno, to je bižutéria. Bižutéria? Áno, toto je jemnejšia a toto je trocha hrubšia. No. Aha. A teda ešte ste to nikomu nepredali zatiaľ? Nie. No tu mali rodičia také veci. Čo to znamená? Poháre tu bolo, ale to som tu nepotreboval. Tak som to zaniesol do záložne, do bazáru, som to predal, aj tu som si naukladal knihy. Čítala si Starý zákon? No, časti iba. No, tam je v Starom zákone písané, že Filištinky kedysi nosili na nohách takéto obrúčky. Keď sa dievča narodilo, tak jej rodičia dali na nohy to nebolo na zamykanie, ale to bolo v celku, v jednom kuse. A bolo to z inou kovu, bolo to zo vzácnejšieho kovu, zo vzácnych kovov. Proste malému dievčaťu toto dali na nohy a ako dievča vyrastlo, tak už to z noh sa nedalo dať dole, už jej to ostalo na nohách a celý život nosila Filištinky, takúto ozdobu nosili na nohách proste. Prečo? Prečo im to dávali? No, lebo to ženu robí ženskejšou, preto im to dávali. Ale nemáte rád ženy fifleny, ktoré sa maľujú alebo inak skrášľujú? Fiflena nie je ženská. Fiflena zo seba robí strašidlo, nie ženu. Ale keby si dala trebárs okovy na nohy, tak už to nie je fiflena? No, bude ženskejšia, ale kým je domáchlená, tak je to stále fiflena. Čiže žena, ktorá sa nemaľuje, ale chodí trebárs v putách, je ženskejšia? No samozrejme. Žensko sa už žien stále viac vytráca. Radi by ste predali tieto kusy? Samozrejme, chcem sa tomu venovať, len nemám odbyt. Keby som mal objednávky, tak to budem robiť. A robíte aj pásy cudností? Ešte som to nerobil, ale chcel by som. Som schopný to zvládnuť. Proste mám v tom zručnosť. V takýchto veciach mám zručnosť. Aj si privyrábate takto? Občas, keď sa niečo naskytne, aj občas. A inak ako získavate peniaze trebárs na knihy? Rôznymi prostriedkami. Napríklad?
No hlavne, čo mi rodičia zomreli, to hlavne z toho. A predtým som ani tak do kníh moc neinvestoval. Do kníh som začal investovať hlavne až keď mi rodičia zomreli a ostali mi po nich peniaze. No ale tie peniaze sa už míňajú, za chvíľu už nebudem mať vôbec nič. A čo budete robiť potom? Neviem, čo bude ďalej. Vrátite sa do Terchovej a budete tam pestovať zeleninu? No, keď na tento byt už nebudem mať čo platiť, tak čo mi neostane. Predáte ho? Nie, predať ho nechcem. Neviem, čo bude. Predávať ho nechcem, ale keď nebudem mať za neho ako platiť, tak čo? Chcem si nájsť tu na podnájomníkov proste. A myslíte, že sa vám to podarí, keď máte také obťažné podmienky na splnenie? Dúfam, ja neviem, tak dúfam, že povedzme, že keď sem prídu dve dievčatá a nebudú to fiflení, ale nepodpíšu vám vystúpenie Slovenska z NATO, tak ich sem nenasťahujete. No také tu nechcem. S takým človekom by som v jednom byte nechcel bývať. Chodiť na vysokých podpätkoch? Ja si myslím, že vôbec nie. Nie, a ty ani nechodíš na vysokých podpätkoch? Nikdy. Nie? A zdanlivo je to nepraktické. Vy ste niekedy chodili na vysokých podpätkoch? Skutočne? Samozrejme. A prípada vám to praktické? Z objektívneho pohľadu áno. V konečnom dôsledku áno. Čiže áno. Pre ženu áno. Pre muža to praktické, no síce aj pre muža to z určitého pohľadu, aj pre muža je to z určitého pohľadu praktické, lebo lepšie pocíti na svojej vlastnej koži, na svojom vlastnom tele, ako je to byť, proste vie sa lepšie vcítiť do ženy. A prečo je to pre ženu praktické chodiť na podpätkoch? Lebo je tým, stáva sa ženskejšou a vie lepšie pôsobiť na svoje okolie. Ale čo to dáva do praktickosti ženám, že pôsobí lepšie na svoje okolie? Konkrétne trebárs asi na mužov, myslíte? Na čo myslím? Na mužov. Ako mňa napríklad ženy na vysokých podpätkoch nepriťahujú, hej, to musím povedať. Ani na mňa nepôsobia nejako pozitívne. Keď má žena na nohách vysoké podpätky, stáva sa zraniteľnejšou. Ak je človek zraniteľnejší, stáva sa vnímavejším, stáva sa pozornejším, vie sa lepšie orientovať vo svojom prostredí. Čiže myslíte, že aj muži by mali nosiť podpätky, pretože... Nie, muži sa stávajú zraniteľnými inými spôsobmi. Ako napríklad? No a prečo? Chcem vedieť, tak pokiaľ viete otvorene hovoriť o ženách, ktoré sú zraniteľnejšie a otvorenejšie kvôli podpätkom, tak potom aj muži musia mať nejaké spôsoby. Napríklad, keď cyklista na bicykli sa nezabarikáduje s príľbou na hlave, tak vtedy je zraniteľnejší. A vtedy je vnímavejší, hej? Áno, je vnímavejší a lepšie si dáva na seba pozor a lepšie sa vie vyvarovať nebezpečenstva. Môžem sa ešte opýtať, na čo je toto vodítko? Teda takto vyzerá aspoň ako vodítko pre psa. No, to sa dá na krk pravdepodobne, typujem. A zvyšok? No chytí sa to do ruky, nie? A vodí sa. Čiže máte vodítko na človeka? Áno. A sú tieto erotické pomôcky iba na ženy? No to si môže dať každý, kto má záujem a bude mu to pasovať. A vy ste si ich na sebe skúšali, trebárs, keď sa vyrobilo? Vám sú malé? Ja som to robil menšie. Robil som to podľa svojich rozmerov, ale menšie. Teda svoje rozmery som zmenšil. Robil som to podľa jednej predávačky, kde som chodil nakupovať. Ona vám dovolila zobrať miery a potom ste to skúšali aj na nej? Nie. Toto som vyskúšal a pasovalo je to. Aha. Pred chvíľou som povedal, že politika a erotika hýbu celým svetom.
No dobré. Čiže myslíte, že cez svoje pomôcky môžete hýbať svetom? Áno. Chceli by ste urobiť novú revolúciu? Áno, ako? Neviem. K tomu potrebujem predovšetkým spoločníkov a žiadnych spoločníkov nemám. Len chcem, aby sa ľuďom otvorili oči a aby svet vnímali reálne. Aby nežili v ilúziách, to chcem. No ale vy ste jediní a nemáte žiadnych stúpencov a tých ostatných ľudí je strašne veľa. Myslíte, že oni nevnímajú realitu a vy vnímate svet reálnejšie ako oni? Že tam nie je nejaký nepomer trošku asi? Áno, je tam nepomer. A z toho nepomeru som až chorý. Where shall we go? Just begins his life.